No vy ste cicinári. Som mnou mal akurát tak spoločnú cestu. A akú cestu? Z Prievidze do Bystrice. Však dostali sme sa rýchlo, nie? Čo zase zajebať? Zajebať. Plyn. Keď si chcel zajebať, myslel si to vážne, keď si chcel zajebať ten plyn do činžáku, celému činžáku, že by si vyjebal celý byt do vzduchu. No a čo? A ako by si to chcel spraviť? Dá sa to vôbec, lebo máme tu možno Ja aj... pustím plyn, jebnem tam oné sviečky a niekto jebne. Ja sa budem starať. A ten byt, kde bývate, to je na prvom poschodí. Na akom prvom? Na nultom. Na prízemí. Na prízemí. No. Ja sa nemôžem ani z okna vyjebať, veď som sa zabil. Chodievajú ti tam klopať fanúšikovia, keď je to takto blízko pri zemi. Však chodia ako ty. Je to dobré, že ostávaš takto stále nohami na zemi, no. Keď som na zemi, na kokote, som tu na pódiume. Nie na zemi. Čo som na poli? Ja som z nahrávok som jedno nepochopil, že keď si chcel v izbe rozjebať byt, že aký to máte vlastne byt? To je... Jednoizbový kokot. Povedz nám vlastne teda, že ako tam bývaš, že bývaš stále s Petrom, s Etelou, alebo to je tvoj byt? Bývajú Však s nima bývam. S nima bývaš. Aj s Myšom, s Kanárikom. To je dobré, že sa vám zmestí aj Kanári. 4. A Etela sa ti tam vlastne, alebo Maríša, no, jak si jej to povedal? Že ty si zajebal, že je tela. Zajebal, no. Nie. Nie, však Maríša, nepovedala, že je Maja. Neviem, či nepovie Zubárovi. Či nepovedí k Zubárovi? Zaujímalo by ma, že ako si sa s ňou spoznal, s tou Maríšou. Alebo s Majou, alebo... Na hviezde. Najebal som sa červeného vína, dobral som mu domov a toto nechcel povedať, že najebal, ale spravil som syna, Petra. A odvtedy je u teba, no? A tedy u mňa. Ja nemôžem ísť ani do oného, čo ma volali. Tak ale si sa staral vzorne... Zámena manželiek, ani tam nemôžem ísť, lebo ja s ňou žijem len 25 rokov. Volali ťa do zámeny manželiek. No. A ešte aj do nejakej inej reality show. Si aj tak televízne známy, že by si mal... Tá pičanoca tam ma volala. Manášova, jak sa volá. A už hráta. Panášova do svojej Taký prňák má veľký. No, to je ona, áno. Ja mám taký prst na nohe. Ja som si ma zora naozaj zapísal. Palec, som to povedal. A ty si odmietol takú celoslovenskú príležitosť. Bol by Tak si ale chcel... tam nemôže mi zámena manželiek, keď my sme není zobratí. Ja len s ňou žijem 25 rokov. To by som mohol ísť aj s sebou. No to je dlhší čas na to, aby... A potom ešte aj tá piča ma volala. Z rajských teplíc. Čo hrala tomu Farma, tá blondína. Aneta Paríšková. Aneta Paríšková? Čo ja viem, ak sa volá? Horvátová. Meta. No, Curca. Či mala na mňa kuť, ja neviem. Ty si ju videl v televízii a... Ja keby som prišiel na tú farmu, však za 3 dní prejebem tam. Cibulu nemajú na nej ani. A tak ja si myslím, že... Kupci cesnak. Lahúčok je zobral. Chvála Bohu, konečne. Už No čo ešte zajebeš? Pol deci si zajem. Tak ja by som mohol zajebať... To si Pol deci. 3 týždne pýtal tie otázky. To som hluščok ako krížovky. To si dobrá nenajebal. Ako aj Korzulič. Ten mi toľko otázok dával a potom bol taký zajebal papiere, že ja sa na Miliška jebem už. Korzulič je kokot. Dobre, No propagácia. to je ozaj kokot. Vydarený, ako aj rytmus.
toto bude hit na nete. V Bratislave bolo minule tých 1000 respondentov. A Meličko Rytmus. A Rytmus má 260 hlasov, ja to má vyše 600. A v Bratislave, kde každého kokota opoznajú. Ale on je Spiešťan, cigán vyjebaný. Máme tu ďalšiu otázku pre majstra, tak by som poprosil tu na kolegu. Kde máš mikrofón, piči? Ja by som sa chcel opýtať pána humoristu, že čo robí, keď nepije? Čo keď? Majstre, že čo robíte, keď nepijete? A to kedy bolo? Však mi volali včera z Ilavy, že prídu za mnou, že sa najebeme. Ako reku zase, reku, že ja som od Veľkej noci nebol ešte triezvy. Zase. Majstre, máte vodičák? Čo či mám? Vodičák! Na bicykel. Pri tej Veľkej noci teraz nadchádzajú Vianoce a mňa by zaujímalo, ja som ti aj To mi chceš posiel... kúpiť volačo, po stronček. Tak nechcem vyzerať teraz tak, že nie, ale tak sa tvárim, že aby si to bolo prekvapenie, vieš. No, ale To budem veľmi prekvapený asi. mňa by zaujímalo, že ako vyzerá u Meliškov Vianočná večera, taká Vianočný sviatok, že čo varíte. Ja zjem Marišu a ona mňa. A máme po večeri. No a Silvestra ako ideš oslavovať? Veď ty máš 3. januára narodeniny, tak to máš celkom už... Akého tretieho si to dojebal? 2. 3 dní, no. Máš... Tak zas budem najebaný. Starý rok, nový rok a narodeniny. 3 dní zas piči. Keď si chceš dať pauzu, máš niekedy toho dosť, ako také problémy, že žalúdok, že musíš kašľať niekde, alebo tak. Čo tu bikarbonu jebem? To ty kyseline. Je tu mnoho ľudí, ktorí by sa poučili od vlastne človeka na slovo vzatého, čo sa týka pitia, že čo tak tebe najlepšie prospieva potom, ako máš opiť. Ja im dám recept, aby nežrali, vôbec nepili. To znie tak trošku zákerne, lebo A keď tu mať problémy ako ja, tak a nepijú radšej. Ja mám jednu otázku. takúto podpásovku, no. Opýtať? Áno, Melíško, počúvaj. Môžem si zobrať mikrofón? Melíško, prečo ty tak neznášaš cibuľu? Jednu skurvenú piču! Ty si sa odkiaľ dojebal.